Vítam vás na našej Halloween party. Každú rok ju organizujeme ako rodina a už je to taká naša malá tradícia. Ako prvé tu máme nášho Vladka. Zabíjak detí. Dobrá. 9, lebo Dubajská je najlepšia. Som Víla zo Sereckého Kaštieľa. Fantastická. Maska si dneska ty. No čaký bábika. Anielsku si Ale tí vlasy sú lepšie. To už nepotrebuješ. Ale toto je už moje. Ahojte. Aká ste dneska maska? Na dnešnej Halloween party som maskarádska ciganka. Okoštujem. To sú čokoládky od našej Pavlínky, vrelo odporúčam a dávam jej 10 z 10. Ja som mních. Ja som Jesko Sonic. Ty koksu, jaká plnka? Ako to hodnotíš? No, dobre mi to chutí. No a odo mňa by to už na dnes bolo všetko. Do komentárov mi môžete napísať, ktorá maska sa vám najviac páčila a ja si idem užívať našu halloweensku party.